Zvučne plesaj Bohu celá zem. Ospevujte slávu jeho mena a slávnym robte jeho chválospev. Povedzte Bohu, aké úžasné sú tvoje skutky. Pre tvoju veľkú moc ti pochlebujú tvoji nepriatelia. Nech sa ti klania celá zem, nech ťa ospevujú, nech ospevujú tvoje meno. Poďte a pozrite na skutky Božie. Úžasný je vo svojom konaní voči ľuďom. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujte si biblický text z listu Filipským z 2. kapitoly, verše 12 až 13. A tak, moji milovaní, ako ste vždy boli poslušní nielen v mojej prítomnosti, ale ešte viac teraz v mojej neprítomnosti, s bázňou a strasením konajte svoje spasenie. Však Boh je ten, ktorý pôsobí vo vás, aby ste chceli aj činili nad svoju dobrú vôľu. Amen. Toľko je slov písma. Milí bratia, milé sestry, sú také chvíle v živote, ktoré sa nás dokážu veľmi hlboko dotknúť. Medzi ne môžu patriť tragické udalosti, ktoré nami otrású a my sa často pýtame, prečo sa to stálo. Práve nám, možno nášmu blížnemu. Ale aj tie dobré zážitky v nás vyvolávajú mnoho pocitov, ktoré si naopak chceme uchovať čo najdlhšie. Apoštol Pavol, ktorý bol vo väzení v Ríme, predsa aj z tohto nehostinného miesta dokáže konať dobro. Jeho listy cirkevným zborom svedčia o jeho starostlivosti o nich, teda o týchto kresťanov. Svedčia o jeho snahe upevniť u kresťanov v týchto cirkevných zboroch vieru v Pána Ježiša Krista. Snahou apoštolov nebolo nikdy naviazať veriacich na seba, ale na Pána Ježiša Krista, ktorý je spasiteľom ľudského života. Zvesť všetkých apoštolov smerovala k jedinej osobe. Je to Kristus, ktorý sa musí stať súčasťou bytia človeka, aby človek získal večný život. Inak všetko kázanie o Pánu Bohu sa minie večného života, ku ktorému je človek povolaný, ak by Kristus nestal v jeho strede. Zjavenie Božieho Syna v tvojom srdci prináša tak tvojmu životu pevné ukotvenie v dobrom živote. Život prvých kresťanov vo Filipís prechádzal takisto mnohými bojmi. Ale apoštol sa veľmi rád za nich modlí, lebo vie, že majú účasť na evanjeliu Pána Ježiša Krista. No apoštol vie aj to, ako dokáže diabol ničiť dobre Božie dielo, ničiť to, čo Pán Boh zachránil, to, čo Pán Boh buduje. A preto je podpora, povzbudenie v neľahkých časoch, aj v spoločenstve cirkvi dávajú nám silu vydržať v našej snahe o čistý život s Kristom. A tu nejde len o nejakú kresťanskú náuku ako takú, ktorú je možné absolvovať cez nejaké kurzy. Tým Božím certifikátom pre kresťanie je Duch Svätý, ktorý je daný nám skrze Otca i Syna. K tomu, že kresťan je schopný s Božou pomocou zostať poslušný Božím požiadavkám, upomína filipských kresťanov aj apoštol Pavol. Ide o život, s ktorým sme stotožnení, pretože je dobrý a ponúka dobro aj iným. V tom je viera veriaceho pevná, keď sa spolieha jedine na Pána Ježiša Krista. Nemáme byť poslušní len vtedy, keď je pri nás otec alebo mama, alebo náš nadriadený, ale máme byť tými dobrými Božími ľuďmi stále. Nie len v prítomnosti tých, ktorí by nás mohli ohodnotiť, pochváliť nás, nie len v spoločnosti tých, ktorých si vážime, ale stále sa musíme učiť, že život s Kristom je život poslušnosti jemu Bohu, ktorý obetoval svoj život za nás a pre nás bol aj z mŕtvych skriesený, aby sme mali nádej a videli, že aj nám je zasľúbená účasť na Božej sláve a preto máme žiť každý svoj život slávne. Preto Kristovi hovorí sa v 1. liste Korinským, apoštol Pavol v 1. kapitole vraví: z neho ste aj vy v Kristovi Ježišovi, ktorého nám Boh učinil múdrosťou a spravodlivosťou a posvetením a vykúpením. A keď Pavol hovorí Filipským, s bázňou a strasením konajte svoje spasenie,
Myslí tým na schopnosť kresťana vnímať prítomnosť Krista vo svojom živote. Ak vnímaš Krista blízko seba, nepotrebuješ nad sebou dozor iného človeka, aby si žil a konal čestne. Kto ako kresťan potrebuje dozor iného človeka nad sebou k čestnému životu, v otázkach viery je teda ešte len malým dieťatkom, alebo na druhej strane neposlušným dospelým, ktorý zabudol na svojho Boha, ktorému zostalo len poznanie o Bohu, ale nasledovanie v žití je nedostatočné. Stal sa možno obeťou systému, kde dokáže robiť len vtedy dobre, ak je v nejakom chránenom prostredí. Ako náhle možno opustí chrám, brány chrámu, koná ako bezbožný človek. A v tom bežnom živote nechce aplikovať poznané. Filipským, ktorí žijú ako kresťania, aj k ním prichádzajú rôzne problémy. A my vieme, že dobro nemusí vyhovovať všetkým. Dobro ukazuje však vzor, že sa dá žiť inak a lepšie, ale to niektorí nechcú. A preto participujú na spôsobe života, ktorý parazituje na iných, oberá tých iných neraz o dôstojnosť či až život. No apoštol Pavol hovorí filipským kresťanom: aj keď nie som pri vás, žite vo viere v Krista. Tak by sme mohli parafrazovať jeho dnešné slova z Biblie. A to je to, čo nám odkazuje aj dnešná nedeľa, ktorej témou je Ježišovo premenenie. Krista poslúchať je to najdôležitejšie pre správne žitie vo viere v Boha. V tom osobnom živote, ale aj v živote cirkevného zboru, v cirkvi všeobecne. Na vrchu premenenia bolo Petrovi, Jakubovi a Jánovi, učeníkom Pána Krista, veľmi dobre. Prežili zvláštne veci. Videli a počuli Mojžiša a Eliáša. Ich pocity ich nutili k tomu, že sa už nechceli vrátiť späť do toho bežného života, kde bolo množstvo problémov. Chceli zostať tam, kde sa cítili dobre. Až tak, že Peter hovorí pánovi Ježišovi, že chce stavať stany Mojžišovi, Eliášovi a pánovi Ježišovi, aby tam mohli zostať. Aj my sme radi, ak sa cítime niekde dobre. Ak nám niektoré miesta prinášajú pokoj duše, odpočinok pre telo, bezstarostnosť, nechce sa nám vrátiť tam, kde nám robia problémy, kde nás čakajú ťažkosti, nevráživosť, neprajnosť. Vyhľadávame príležitosti, aby sme zresetovali svoj život, svoju myseľ, telo. Ale pritom si musíme dávať pozor na to, aby sme v tých ťažkých obdobiach života neprepli na inú koľaj. Aby tiež nás nevznikla túžba, tu je nám dobre. A to, čo trápi iných ľudí, možno tých v našej rodine či cirkevných zboroch, spoločnosti, na tých sa vykašleme, necháme ich v ich problémoch, hoci je v našej moci učiniť možno nápravu. A tak trápenia, možno túžba po bohatstve iných, rozvody, nenásytnosť, chamtivosť, privlastňovanie si niečoho pre svoje prilepšenie sú len niekoľkými príkladmi toho, ako aj veriaci človek môže sklznúť do bezbožnosti, teda do stavu, keď Boha síce pozná, ale ho nerešpektuje a jeho prikázania sú už nie sväté pre jeho život. Ale nám apoštol Pavol odkazuje: s bázňou konajte svoje spasenie. Peter, Jakub a Ján počuli na vrchu premenenia slova: jeho poslúchajte. Tak sa k ním prihováral Pán Boh. Hlas Boží, ktorý prehovára k učeníkom, hovorí o svojom synovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. Tam učeníci zakúsili okamihy iného sveta, ktorým ukazoval realitu neba. Nám je potrebné, ako veriacim ľuďom, čítať si Božie slovo, aby sme aj pre svoju dušu našli pomoc v pravý čas. Aby sme aj my zakúšali tie Božie zjavenia a premenenia v našich životoch
skrze Krista a moc jeho slova. A tak aj my nájdime si svoj vrch premenenia, kde budeme môcť byť s Pánom Bohom, načúvať jeho hlasu, aby sme aj chceli, aj činili na svoju dobrú vôľu v Kristovom mene v tomto svete, ako nám to odkazuje apoštol Pavol dnes z listu Filipským. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, Ty si neváhal a zostúpil k nám do našej biedy. Chceš nás požehnávať svojou prítomnosťou, aby sme boli pevní vo svojej viere. A my vieme, že ťa denne potrebujeme, aby sme ako Peter mohli vyznávať, že je nám dobre s Tebou, ale aby sme mohli aj konať skutky, ktoré sú v Tebe konané a ktoré zachraňujú, tak ako sa to mali učiť Filipsky. Nauč nás modliť sa, aby sme žili podľa Tvojho slova a vedeli nasledovať Tvoje šľapaje napriek prekážkam, napriek ponukám tohto sveta. Aj my chceme byť dobrými svedkami Tvojej pravdy, a tak nás posväť svojim slovom, aby utišil naše životy a bol nám posilnením. Pomôž tým, ktorí s nami žijú v našich domácnostiach, pomôž našim milým bratom, sestrám vo viere v cirkvi. Nech sme hodní tej milosti, ktorá je draho vykúpená Tvojou smrťou na kríži. Nie ľudská sláva, ľudské chvály, len nech Tvoje slovo a Tvoj hlas počujeme a podľa neho konáme aj v tom nasledujúcom týždni, ktorý prichádza. Prosíme aj za tých, ktorí sú chorí, i za tých, ktorí majú slabú vieru. Posilni ich v dobrom zmýšľaní, aby nehľadeli na človeka, ale aby v Tebe skladali svoju nádej, u Teba hľadali svoju pomoc. Príď, drahý Pane, k nám aj teraz, očisti nás od hriechov, posilni svojim Duchom Svätým všetkých v Teba veriacich. Amen. A vypočuj nás, náš milý Spasiteľu, aj dnes, keď k Tebe celou cirkvou voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nie je so všetkými vami. Amen.